Takže čaute, vítam vás v ďalšom videu. Ospravedlňujem sa za tú chybu v prvom videu, že kamoše X-Startio nebolo počuť. Ako viete, som Speedrunner 7. A dneska ideme parkourovať. Ideme na spawn. Pôjdeme do portáliku, kde tu je. Tu som sponzor. Ak vidíte, že mám GM. Paráda. No jasné, nemohla tam tak skočiť. Tak. Zase to trochu seká. Ja ich serkám. A ideme sa. Jež. Tak si to len tam ukážeme teda. Dajem cez ľavou. Tak. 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 Ideme sem. Kto to bude prvý? Eventík 1. Toto je už pokračovanie. A toto tu už je niečo prosté. Super. Zombík. Skeleton. A toto video za chvíľu ukončím. Také krátšie. Dobre. Ideme na home. Ukazujem vám môj dom. Tuto mám českáreň. Bývam tu s lolkom. Tu mám enchant. Tak tu mám spálňu. A tu ešte dačo urobíme. Bývame v zemi. Toto je vchod. Nenápadne moc. Dobre. Ja idem na spawn. Tu máme warp VIP. VIP stojí 2 €, máte GM Fly, rezidenciu 32x32 a teď. Tu máte sponzora, tiež výhody veľké. Trochu budeme to sklo. To som ja sponzor. A ešte tu hovno, tu je shop a warp doly. Tam je špongia, železo, lapis lazuli a dreva. Rôzne jedlové, brezové a také tiež veľmi potrebné k životu. Tak, toto je asi všetko z tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak like a odber. A možno sa vrátime ešte aj s lolkom, budeme natáčať. Dobre, tak toto neviem, čo to je fakt. Tak čaute.